23. novembra sa uskutoční druhé kolo volieb do VUC. O kreslo predsedu Bratislavského samosprávneho kraja budú súperiť Monika Flašíková-Beňová a Pavol Frešo. Pozrite si dokument o dôležitosti a výnimočnosti Bratislavského kraja. Najmenší kraj s najvýkonnejšou ekonomikou nemožno vnímať iba cez čísla. Bratislavský región, to je aj bohatá história už od čias Rimanov, ktorí vysadili prvé vinice na úbočiach Malých Karpát. Vinárstvo a vinohradníctvo zapustilo v kraji pevné korene. Podkarpatské obce a mestá ožívajú v jeseni vinobraniami. Záhorie zase slávnosťami kapusty a juh husacinou. Bratislavský kraj je najmenším krajom. Má len niečo viac ako 2000 štvorcových kilometrov. Rozprestiera sa na historickom území bývalej prešporskej stolice. Z hľadiska počtu obyvateľov patrí Bratislavskému kraju v medziregionálnom porovnaní 6. miesto. Na jeho území žije približne 1/10 obyvateľov Slovenska. Hlavné mesto Bratislava sa na počte obyvateľov kraja podieľa viac ako 2/3 a má najväčší vplyv na demografiu a pohyb obyvateľstva v kraji. Priemerný vek obyvateľa Bratislavského kraja je 40 rokov. V kraji žije viac žien ako mužov. Počet detí do 14 rokov a seniorov v kraji je približne rovnaký. Zvyšné viac ako 2/3 obyvateľov sú ľudia v produktívnom veku. Tento región má v rámci Slovenska najvyšší podiel obyvateľov s ukončeným vysokoškolským a vyšším vzdelaním. Štatisticky je to každý štvrtý človek. Najviac ľudí s vysokou školou žije v Petržalke. Z hľadiska národnostného zloženia tvoria prevažnú väčšinu obyvateľstva Slováci, za nimi nasleduje maďarská národnostná menšina, ktorá žije najmä v okrese Senec. Tretou v poradí je česká národnostná menšina. Bratislavský kraj má 8 okresov, 5 na území hlavného mesta a 3 pri Bratislavské, Senec, Malacky a Pezinok. Ďalšími mestami sú Stupava, Modrá a Svätý Jur. Na území kraja je 66 vidieckych obcí. Len pre zaujímavosť, rozľahlý Prešovský kraj má o rovných 600 obcí viac. Osídle kraja, ktoré je zároveň hlavným mestom a najväčším slovenským, už nemožno hovoriť ako o 500 000-ovom, aspoň štatisticky podľa trvalého pobytu. V skutočnosti je ale počet obyvateľov Bratislavy vyšší, ako uvádzajú oficiálne údaje. Podľa odhadov až o niekoľko 10 000 ľudí, ktorí sa pri ščítaní z rôznych dôvodov neprihlásili. Celkovo žije v mestách kraja oveľa viac ľudí ako na vidieku. Bratislavský kraj má preto zo všetkých regiónov najvyšší stupeň urbanizácie. Na kilometr štvorcový sa v tomto najmenšom regióne Slovenska zmestí najviac ľudí. Hustota osídlenia je takmer 300 ľudí na štvorcový kilometer. Žiaden iný samosprávny celok nedosahuje ani len polovičnú hustotu osídlenia, ako má Bratislavský kraj. Bratislavský samosprávny kraj sa rozprestiera v západnej a v juhozápadnej časti Slovenska, ktorá aj historicky patrí k najrozvinutejšej časti nášho územia. Zo severnej a východnej strany susedí s Trnavským krajom, na juhu hraničí s Maďarskom a na západe s Rakúskom. Hranicu s Rakúskom tvorí rieka Morava a druhá najväčšia európska rieka Dunaj. Nie je ďaleko ani od Českej republiky. Najvýznamnejším mestom v kraji je zároveň jeho sídlo, hlavné mesto Bratislava, s významnými politickými, ekonomickými a spoločenskými inštitúciami. Z geografického hľadiska je poloha kraja veľmi výhodná. Leží na historickej križovatke obchodných ciest Podunajskej a bývalej Jantarovej cesty. Centrálna poloha kraja v stredoeurópskom priestore a dobrá dopravná dostupnosť robia z neho medzinárodnú križovatku cestnej a železničnej dopravy. Dôležitú úlohu má aj vodná a letecká doprava. Z hľadiska prírodných a geografických pomerov tvorí toto územie južná časť Malých Karpát a dve nížiny, Záhorská a Podunajská. Kraj obhospodaruje najnižšiu výmeru poľnohospodárskej pôdy zo všetkých regiónov Slovenska. Má významné postavenie v pestovaní hrozna na úbočiach Malých Karpát. Po Nitrianskom kraji je jeho najväčším producentom u nás. Nerastné suroviny sú zastúpené ložiskami ropy a zemného plynu v Záhorskej nížine v okrese Malacky. Spolu s Podunajskou nížinou je Záhorská aj zdrojom surovín pre stavebníctvo. Najväčšie ložiská štrkopieskov sú v okresoch Senec a Malacky. V Devínskej Novej Vsi v okolí Senca a Pezinka sú zásoby tehliarských ílov. Malé Karpaty sú zase zdrojom dreva.
Priemysel je orientovaný na výrobu dopravných prostriedkov, rafinérske spracovanie ropy a široké spektrum výrobkov organickej aj anorganickej chémie. Rozvinutá je aj produkcia potravín a nápojov. Medzi ťažiskové odvetvia patrí tiež výroba elektrických zariadení a strojov, vydavateľstvo a tlač. V poslednom období sa región stal európskym centrom automobilového priemyslu. K celoslovenskému vývozu prispieva 30%. V štruktúre hospodárstva regiónu rastie význam terciálneho sektora, najmä v oblasti obchodu a služieb, bankovníctva a poisťovníctva. Viac ako tretina podnikov zameraná na tvorbu zisku a tretina živnostníkov v kraji a v hlavnom meste podniká v oblasti obchodu, hotelov a reštaurácií. Ďalej je to obchod s nehnuteľnosťami, prenájom či obchodné činnosti. Bratislavský kraj dlhodobo vykazuje najnižšiu mieru nezamestnanosti spomedzi všetkých slovenských regiónov a dosiahnutá výška priemernej nominálnej mesačnej mzdy je nad úrovňou celoštátnej priemernej mesačnej mzdy. Ako najvýkonnejší región v slovenskej ekonomike sa podieľa na tvorbe hrubého domáceho produktu asi 26%. V prepočte vytvoreného HDP na jedného obyvateľa Európskej únie prekračuje priemer o takmer 16%. Plusmi v rozvoji bratislavského kraja sú automobilový priemysel, zahraničný kapitál, koncentrácia vedy a výskumu, bonita pôdy a zásoby vody, poloha na križovatke ciest, vzdelávacie inštitúcie a nízka miera nezamestnanosti. Mínusmi v rozvoji bratislavského kraja sú vysoká energetická a surovinová náročnosť priemyslu, koncentrácia priemyslu v hlavnom meste, pokles výmery poľnohospodárskej pôdy, devastácia životného prostredia a pôdy a nerovnováha medzi vidiekom a mestom. Pozrime sa teraz na potenciál regiónu. Ako ho vidia odborníci, ekonómovia a národohospodári, ktorí sa vo svojej štúdii pozreli na samosprávne kraje ako na centrá rozvoja. Aký je Bratislavský kraj, ako sa v ňom žije, kam smeruje? Súčasnú úroveň regiónu približuje index rozvoja. V ňom sa umiestnil Bratislavský kraj na prvom mieste spomedzi 8 vyšších územných celkov a stal sa lídrom regionálneho rozvoja. Vo všetkých ukazovateľoch dosahuje najvyššie hodnoty s dvoma výnimkami, ktorými sú pomerne vysoká úroveň kriminality a druhé miesto v sociálnej infraštruktúre. Kraj dominuje najmä v oblasti vysokej miery podnikateľskej aktivity, kreativity, zamestnanosti v odvetviach s vyššími technológiami a náročnými na znalosti, vzdelanostnej úrovni obyvateľstva, nízkej miery dlhodobej nezamestnanosti a v dopravnej infraštruktúre. V oblasti školstva, penetrácie internetu v domácnostiach a participácie vo voľbách dosahuje úroveň blízku priemeru Slovenska. Súčasná situácia kraja je teda najlepšia spomedzi všetkých a je lídrom. Jeho vyhliadky do budúcnosti však už také optimistické nie sú. Ekonómovia a národohospodári hodnotili dynamiku rozvoja bratislavského regiónu. Ten približuje index dynamiky. Bratislavský kraj skončil až na 6. mieste. Tempo rozvoja ekonomiky nie je také intenzívne v porovnaní s ostatnými krajmi. Nadpriemerný rast bol v ukazovateli hodnotiacom podnikateľskú aktivitu a ekonomickú aktivitu obyvateľov. Najväčšiu stratu dynamiky rozvoja zaznamenal v sociálnych indikátoroch. Výraznejšie narastla nezamestnanosť a pokles kriminality bol nižší v porovnaní s ostatnými krajmi. Naďalej sa posilňuje postavenie kraja v oblasti infraštruktúry a verejných služieb. Významnejší pokrok nastal v školskej infraštruktúre a v sociálnych službách. Naopak výrazne menej dynamicky sa vyvíjala dopravná infraštruktúra a internet. Štúdia sa zamerala aj na hlavné mesto Bratislavu. Tá obsadila v indexe rozvoja v konkurencii 14 ďalších slovenských miest prvú priečku. Pomohli jej k tomu dobré ekonomické a sociálne ukazovatele, vysoký podiel ekonomicky aktívneho obyvateľstva a vysoký počet firiem. Pozitívom je aj nízky počet nezamestnaných. Handicapom je vysoká miera kriminality, čiastočne aj zdravotníctvo a úroveň školstva. Štúdia však ocenila vysoký počet ľudí prepravených verejnou dopravou v meste. Kam sa mesto uberá vo vývoji a aký pokrok dosahuje, to vyjadrili odborníci v štúdii prostredníctvom indexu dynamiky. Spomedzi 15 hodnotených miest dosiahla Bratislava len na 13. priečku, čiže skončila druhá od konca tabuľky. Za výrazným poklesom v ekonomickej oblasti stojí predovšetkým vyšší rast patentov v ostatných mestách a mierny pokles počtu patentov v Bratislave. V ostatných ukazovateľoch, ktorými sú počet firiem a podiel ekonomicky aktívneho obyvateľstva, sa trend vyvíjal pozitívne
a Bratislava v oboch prípadoch obsadila prvé miesto. V sociálnej dimenzii obsadilo mesto Bratislava poslednú 15. priečku. V oblasti infraštruktúra a verejné služby dokázala Bratislava pri ukazovateli doprava ako jedno zo štyroch miest zvýšiť objem osôb prepravených mestskou hromadnou dopravou. V oblasti školstva došlo iba k miernemu nárastu, čo ho radí na posledné miesta. V Bratislave je sústredených najviac vysokých škôl a univerzít. Hlavné mesto má aj dlhoročnú tradíciu v oblasti kultúry a umenia. Viac ako 200 rokov divadelníctva, ďalej opera, balet, umelecké telesa, múzea a galérie tvoria pestrú mozaiku kultúrneho a spoločenského života mesta a regiónu. Liečebnú a zdravotnú starostlivosť s celoslovenskou pôsobnosťou poskytujú viaceré špecializované zdravotnícke zariadenia, odborné liečebné ústavy a rehabilitačné pracoviská. Bratislavský kraj má dobrú polohu aj podmienky pre rozvoj turistického ruchu. Ten tvorí dôležitú súčasť hospodárstva regiónu. Na relatívne malom území je sústredených veľa prírodných aj historických a kultúrnych zaujímavostí. Existujúca dopravná a turistická infraštruktúra sú dobrým východiskom pre prilákanie návštevníkov do regiónu. Na území Bratislavského kraja sa nachádzajú alebo do neho čiastočne zasahujú tri veľkoplošné chránené krajinné oblasti s celkovou výmerou takmer 50 000 hektárov. Bratislava ako dominantné mesto kraja patrí medzi najvýznamnejšie lokality cestovného ruchu. Ponúka najmä poznávanie histórie, kultúry a tradícií v spojení s gastronómiou a s nákupmi. Špecifikom je rozvoj kongresového turizmu. Hrad, Dom svätého Martina, historické centrum, kde má každý dom svoj príbeh, ďalej galérie, múzea, kostoly, je toho množstvo. Sama Bratislava si hľadá cestu po dlhých rokoch, aby o sebe vypovedala niečo atraktívne, aby sa nejako odlíšila, alebo princíp marketingu je odlíšiť sa, zaujať niečím, čo iní nemajú. A dlhé roky sa mnohokrát diskutovalo, kedy už naštartujeme a sa priblížime Viedni, Budapešti, Prahe. A konečne sme našli tento rok odvahu povedať, že nikdy sa nepriblížime, pretože sú to úplne iné typy miest, iné destinácie a musíme práve pre Bratislavu pripraviť také špecifika, ktoré sa s ňou budú identifikovať na dlhšie obdobie. Napríklad pre taký klasický kultúrno-historický turizmus povedali, že ideme prezentovať Bratislavu ako korunovačné mesto. Žiadne z týchto susedných dvoch miest si to nemôže povedať. Je to veľmi atraktívna myšlienka. Rovnako sme sa zamerali na mladú generáciu. Cez deň možno aktívne niekde na Dunaji, na kanáli Čunovskom, na kolíbe, na bajkrosovej trase. Možno to sú veci, ktoré ani netušia a chceme im dať väčšiu náplň, aby došli aj na dlhšie, aby neprišli len za nočným životom. Mesto má viacero prvenstiev a zaujímavostí. Okrem iného má najviac národných kultúrnych pamiatok na Slovensku. Neďaleko Bratislavy je najstarší hrad u nás, Devín. Prvá písomná zmienka o ňom je z roku 864. V centre mesta na primaciálnom paláci je unikátny železný kardinálsky klobúk. Má priemer 180 cm a hmotnosť 150 kg. Nad mestom je najvyššia televízna veža Kamzík, ktorá má 194 metrov. A ešte jedna výnimočná stavba, ktorá preslávila Slovensko a Bratislavu aj vo svete. Tento kostol bol údajne kedysi sivý. Modré keramické škridle, ale aj modré ozdoby na stenách vyrobili v dielni. Kostolík je známy najmä svojou modrou omietkou. Rovnakú farbu má aj strešná krytina. Hlavné mesto sa preto môže pochváliť pamiatkou, ktorá turistom ponúka pohľad na jedinečnú stavbu. Tento kostol bol postavený súčasne ako študentský kostol pre blízke gymnázium a aj ako kostol pre obyvateľov mesta, ktoré sa práve v tejto zóne v tom čase veľmi rozrastalo. Modrý kostolík je secesná sakrálna stavba, ktorú začali stavať v roku 1909 a dokončená bola o 4 roky neskôr. Autorom projektu bol maďarský architekt Edmund Lechner. Kostol svätej Alžbety bol jedným z jeho posledných veľkých diel. Je to môj kostolík, blízko tu bývam, tu som bola pokrstená, svadbu som mala, proste všetko. Interiéru kostola dominuje ružový altánok podľa legendy o dobročinnosti svätej Alžbety, ktorá je aj patronkou kostola. Jej dary pre chudobných sa vraj v momente ohrozenia menili na kvety ruží.
Kostolík kedysi zdobil aj reliéf životnej veľkosti Alžbety Bavorskej, prezývanej Sisi. Keďže je poškodený, návštevníci ho už desiatky rokov nevideli. Teraz ho čaká rekonštrukcia. Klačí tak trošku zvláštne, lebo klačí smeruje k dverám, ale je to preto, že to bolo pôvodne umiestnené v modrokostolíku na ľavom bočnom oltári a smerovanie vlastne tej sochy bolo také, že sa Alžbeta Bavorská modlí ku svätej Alžbete Uhorskej. Jedna z dominant hlavného mesta oslavuje tento rok storočnicu. To, že bol kostolík pre staromešťanov významným chrámom, potvrdzuje aj Jozef Koch, ktorý v ňom kedysi robil zvonára. Toto bol nádherný kostol, tu celé staré mesto, toto okolie, Jakubaj, Dostojevský rad, Prajová ulica, Cintorinská ulica, všetko. Všetci sem chodili, že to bol taký absolútny symbol takej dobroty a také znášanlivosti medzi ľuďmi. Modrý kostolík reprezentuje Slovensko od roku 2006 v bruselskom parku Mini Európa. Belgičania si ho vybrali pre jeho zaujímavý secesný štýl a originálny farebný otieň. Aj regióny Záhorský, Malokarpatský a Podunajský v zázemí mesta pútajú pozornosť historickými pamiatkami, prírodnými krásami, kultúrou, podmienkami pre šport, špecifickou gastronómiou, folklórnymi a vinárskymi tradíciami. Oblasť Podunajska je spojená najmä s vodou a vodnými plochami, ktoré ponúkajú ideálne možnosti pre letný pobytový turizmus, vodnú turistiku a rybolov. Jarovce, Rusovce, Čunovo a z druhej strany Dunajská Lužná, Kalinkovo či Hamuliakovo žijú aj z turistického ruchu, ktorý sa viaže na vodné dielo Gabčíkovo. Pre peších, cyklistov aj korčuliarov je atraktívna Dunajská hrádza. Veľkým príspevkom k cezhraničnému turizmu bolo otvorenie cyklomosta z Devínskej Novej Vsi do rakúskeho Šlozhofu. Vedie ponad rieku Morava a potom, ako neprešiel diskutovaný názov Mostčaka Norisa, dostal pomenovanie Cyklomost Slobody. Okresné mesto Senec je už 10 ročia synonymom rekreácie pri vode. Slnečné jazera lákajú nielen domácich, ale aj zahraničných návštevníkov. K 16-hektárovej vodnej ploche pribudla aj ďalšia turistická atrakcia Aquapark. Do nedalekej kostolnej pri Dunaji chodia návštevníci najmä za exotikou. V obci sa nachádza oáza tigra sibírskeho. Malokarpatský región je významnou vinohradníckou oblasťou Slovenska a ponúka najmä kultúrne pamiatky a ľudové tradície. Medzi najväčšie a najatraktívnejšie miesta v kraji patrí národná kultúrna pamiatka Hrad Červený kameň s prilahlým parkom. Na hrade je stále expozícia nábytku, zbraní, obrazáreň a v podhradí najväčšia kolekcia dravcov na Slovensku. Červený kameň leží v prekrásnom prostredí Malých Karpát a dá sa k nemu dostať z obcí Častá a Píla. Neďaleko je známe vinohradnícke mesto Modra. Toto bývalé kráľovské mesto s pamiatkovo chráneným historickým jadrom vošlo do histórie najmä ako pôsobisko významných osobností slovenského národného života. Najvýznamnejším národovcom, ktorý v meste pôsobil a je tam aj pochovaný, je Ľudovít Štúr. Okrem vinohradníctva je mesto známe tradíciou výroby ľudovej majoliky. Turistami vyhľadávané sú aj blízke rekreačné oblasti Harmónia a Piesok. Len kúsok od Modry leží ďalšie vinohradnícke mesto, bývalé kráľovské mesto Pezinok, dnes sídlo okresu. Turistov priťahuje v jeseni najmä počas tradičného vinobrania. V meste sídli Malokarpatské múzeum, galéria insitného umenia či Národný salón vín. Prilahlá rekreačná oblasť Baba je centrom zimnej aj letnej rekreácie. Pod Karpatmi na západ od Pezinka je mestečko Svätý Jur, ďalšie bývalé kráľovské mesto so zachovalým historickým jadrom, ktoré je mestskou pamiatkovou rezerváciou. K najzaujímavejším pamiatkám patria zvýšky Slovanského hradiska, zrúcanina hradu Bielý kameň, kostol Svätého Juraja z 13. storočia či hradby mestského opevnenia. Chránená prírodná rezervácia Jurské jazero a ohrozená národná prírodná rezervácia Šúr sú raritami v strednej Európe. Obce pod úpetím Malých Karpát žijú tradíciou vinárstva a vinohradníctva, pričom viaceré lákajú aj na gastroturistiku. A zda najznámejšia je obec Slovenský grob, ktorú preslávila Husacina a Lokše.
Oblasť Záhoria ponúka množstvo prírodných krás, historické pamiatky aj možnosti pre vodné športy. Je to región, ktorý žije aj cezhraničným cestovným ruchom. Ponad rieku Morava vedie do Rakúska cyklotrasa z Vysokej Primorave, cez Záhorskú Ves prechádza Moravská cyklotrasa. Zo Záhorskej Vsi sa do rakúskej obce Angern dá dostať aj kompou po rieke Morava. Stupava je mesto známe čbánkarskou a keramickou výrobou, ktorú možno obdivovať v múzeu Ferdiša Kostku. Pre návštevníkov je Stupava lákavá najmä počas tradičných slávností kapusty. Tie domáci nazývajú Dni zelá. Môže sa však pochváliť aj archeologickými náleziskami z rímskych a slovanských čias či barokovým kaštieľom. Na Záhori sa nachádza aj najstaršie mariánske pútnické miesto na Slovensku. Mariánka s kostolom narodenia Panny Márie zo 14. storočia a kláštorom zo 16. storočia, zázračným prameňom, kaplnkami a krížovou cestou. Milé dámy, vážení páni, diváci televízie Teatry, už je to tu. Dočkali ste sa druhého kola, akéhosi užšieho finále volieb do vyšších územných celkov 2013. Prvé kolo sme začínali v Prešovskom vyššom územnom celku. Dnes meníme poradie a druhé kolo začíname v Bratislavskom samosprávnom kraji. Sme radi, že sme dostali príležitosť dnešný priamy prenos odvysielať zo zrkadlovej sály primaciálneho paláca tu v hlavnom meste Bratislava. Súčasťou dnešného priamého prenosu sa opäť môžete stať aj vy, vážené dámy a vážení páni doma pri televíznych obrazovkách, a to prostredníctvom SMS hlasovania. Dnes na číslo 6664. Vítajte. No a ja s radosťou konštatujem, že naše pozvanie dnes večer prijala Monika Flašíková-Beňová. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Vašim kódom pre dnešné SMS hlasovanie bude dnes večer kód BA1. A samozrejme vítam takisto Pavla Freša. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pre vás, pán Frešo, je dnes večer kód BA2. Rovnako vítam aj vás, dámy a páni, tu v zrkadlovej sále primaciálneho paláca v Bratislave. Som veľmi rád, že ste si našli čas. Pre divákov pri televíznych obrazovkách poviem, že tu sedia osobnosti z Bratislavského vyššieho samosprávneho kraja, ale aj, a to ste už určite počuli, aj doma pri televíznych obrazovkách, priaznivci obidvoch kandidátov. Dobrý večer, vítajte. Základným parametrom našich diskusí, ako už určite viete, je časomiera. Tá je pre každého z diskutujúcich úplne rovnaká. Dnes sme ju nastavili na 20 minút pre každého diskutujúceho. Pravidlá poznáte, takisto viete aj to, že začíname väčšinou takou otázkou na neostro, tak poďme si to vyskúšať. Ako viete, a o tom nepochybujem, Bratislavský kraj má mnoho krás, ale aj mnoho zvláštností. Viete napríklad, kde sa nachádza najužší dom na Slovensku, možno v Európe? No, domu dobrého pastiera? Myslím si, že to je práve u nás v Bratislave a nedávno mali kolegovia z Polska výstavu v Európskom parlamente a tam prezentovali práve architektonické skvosty Polska. Donedávna bolo tak, že je to vo Varšave, ale myslím, že je to tu u nás v Bratislave na Michalskej ulici. Michalská ulica je správne, vy ste spomínali, pán Frešo? Ja som typol domu dobrého pastiera, ale pravda je taká, že hneď za Michalskou bránou je taký veľmi úzky dom. Má pravdu pani kolegyňa, má. Dobre.
Návštevníci Bratislavy už mnohí vedia, keďže sprievodcovia im to často pripomínajú. Kedysi to bola ulička, ktorou prichádzal kat. Dnes je tam postavené priečelie už asi 200 rokov a je z toho obytný dom, ktorý má súpisné číslo Michalská 15. Je to tesne za Michalskou bránou. Vďaka za vaše odpovede, jednu aj druhú. Poďme už teraz na ostro, ak dovolíte, dáma a pán. Pokúsim sa nastoliť najmä tie otázky, ktoré sme si nevyčerpali počas prvého kola, ktoré bolo pomerne zaujímavé. Bolo tam viac kandidátov, nie na každú otázku sa dostal čas. Poďme teda k samotnému prvému kolu. Ako vnímate výsledky prvého kola volieb? Vy, pán Frešo, ste ako súčasný župan nezískali 50% potrebných na víťazstvo v prvom kole. Vy, pani Flašíková-Beňová, ste získali asi polovicu z toho, čo dostal váš protikandidát. Ste s tým spokojní? Kto začne? No, ja by som v prvom rade využila aj priestor vašej relácie na to, aby som poďakovala voličom, ktorí prišli voliť všeobecne vo voľbách do vyšších územných celkov a samozrejme aj tým, ktorí hlasovali pre mňa a kandidátov, ktorí kandidovali za stranu Smer. Chcela by som povedať, že som spokojná s tým, že keďže sme kandidovali bez nejakej koalície, iba za stranu Smer, podaril sa nám naozaj veľmi dobrý výsledok. Napriek tomu, že takmer všetci, ktorí kandidovali za stranu Smer, skončili prvý pod čiarou, tak boli to všetko noví kandidáti, boli to ľudia, ktorí išli prvýkrát kandidovať vo voľbách a bol to naozaj veľmi dobrý výsledok. Hlavne pre nich chcem im vysloviť veľkú vďaku za to, že nabrali odvahu a napriek tomu, že za sebou nemali za chrbtom veľkú koalíciu išli kandidovať. A to isté by som chcela povedať aj mojim voličom. Bolo to prvýkrát, čo Smer postavil svojho vlastného kandidáta, teda vlastne kandidátku. O to lepšie vnímam tento výsledok, lebo je to naozaj výsledok iba našej strany, a bez toho, že by sme vytvárali nejakú koalíciu. Ďakujem pekne. Pán Frešo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak najprv by som chcel každej jednej voličke, každému jednému voličovi, ktorí prišli, dali hlas do urny komukoľvek z nás, čo sme boli 11 a samozrejme všetkým tým desiatkám kandidátiek a kandidátov na poslancov veľmi pekne poďakovať za to, že urobili v Bratislave rekordnú volebnú účasť. To znamená, bola najvyššia v histórii v rámci župných volieb. Je to skutočne taký veľmi silný signál a beriem ako veľmi silný signál aj odozvu na to, že posledné 4 roky Bratislavská župa skutočne dala o sebe vedieť, čo robí a tá rekordná účasť mňa veľmi potešila. To druhé, čo sa týka tej spokojnosti alebo nespokojnosti. Ja som veľmi spokojný s tým, že v Bratislave sa podarilo vytvoriť širokú stredopravú koalíciu ako alternatívu voči vládnemu Smeru, ktorý dominuje všade na Slovensku. Je to 7 strán, to znamená SDK, UDS, KDH, Most Hit, SAS, SMK, OKS a koniec koncov strana Zelených. A už v tom prvom kole potvrdili voliči, ktorí drvivou väčšinou zvolili práve kandidátov na poslancov za túto širokú pravicovú koalíciu, ako si predstavujú tie preferencie. A za to by som chcel veľmi, veľmi poďakovať. Je pravda taká, že trochu ma mrzí vlastne to, že mnoho kvalitných starostov, primátorov práve kvôli inej značke vypadlo z tohoto celého systému, ale musím povedať pravdu, že zase na druhej strane ma teší taká obrovská dôvera ľudí, ktorí si to doslova odšlapali vlastne v teréne a urobili poriadnu volebnú kampaň, presvedčili, že máme spoločný program a ukázali prakticky, že na Slovensku, keď sa stredopravá alternatíva dá dokopy, tak vie byť potom úspešná. A samozrejme, ten môj volebný výsledok, ja ho vnímam veľmi skromne, je to polčas a treba ho potvrdiť vlastne ďalšiu sobotu potom vo voľbách. S týmto som išiel do ďalších dvoch týždňov volebnej kampane, že aby sme naozaj potvrdili to, čo už sa udialo v rámci poslanky poslancov a to, čo si myslím, že sa má udiať aj o 2 týždne, alebo respektive o týždeň. Naši diváci možno vedia, že v minulých voľbách, čo sa týka volieb do vyšších územných celkov, bola účasť v druhom kole vyššia ako v prvom kole. Naozaj by sme si želali v duchu demokracie a v duchu toho, ako vnímame zastupiteľskú demokraciu, aby to bolo aj tentokrát naozaj pomerne mohutné a snáď k tomu prispieje aj naša dnešná diskusia. Poďme k téme zdravotníctva, ak dovolíte. Prvou otázkou je jedna z tých, ktoré sme si nevyčerpali počas prvého kola. Všimol som si aktivitu oboch vás, z vás, že
ste mali záujem riešiť situáciu, možno každý inak, v nemocnici v Malackách. Je tam už z vášho pohľadu všetko v poriadku? Kto chce odpovedať prvý? Pán predseda? By som odpovedal prvý. Prípad nemocnice v Malackách práve jeden ten, kde napriek tomu, že to bol konkurent z iného tábora, pán primátor Ondrej K. z Malacie, ktorý je mimochodom v predstavenstve tejto nemocnice, ho to stálo práve kreslo, lebo tam došlo na samý záver k takej neveľmi šťastnej predvolebnej kampani zo strany pani Flašikovej Beňovej. To bolo jedno miesto, nemocnica, v tejto nemocnici dokonca sme prispievali na to, aby sa tam opravovala budova, aby sa tam potom následne ten súkromný investor investoval do vybavenia tej nemocnice, aby to bola jedna špičková nemocnica porovnateľná s Rakúskom. A to, čo ma mrzí, že sa to stalo predmetom politického boja, lebo sa tam rôzne scénáre ohlasovali, že sa tam bude rušiť pohotovo, že sa tam budú prepúšťať lekári, nič z toho sa samozrejme nestalo. Ale to, čo je riešením, a práve preto ma teší, že máme takto široké zastúpenie v rámci zastupiteľstva, je, že vieme rozhodnúť o tom, aby tam zostala pohotovostná služba, aj lekárska, aj ústavná, aby sa tam zrušili poplatky. Mimochodom, dali sme takýto návrh, alebo dávame takýto návrh aj do parlamentu, lebo najľahšie je to zrušiť cez Národnú radu. Aby sme jednoducho spoločnými silami pokračovali v tom, aby táto nemocnica slúžila pre celé Záhorie tak, ako doteraz. Mrzí ma, že sa to stalo predmetom politického boja. Občania na to zareagovali úplne jasne, zvolili si lekára z tejto nemocnice priamo do zastupiteľstva. Nezvolili bohužiaľ pána primátora a to je to, čo si myslím, že je aj poučenie, že taká trochu podpásová kampaň nikam nevedie. Treba byť prakticky, treba riešenia prinášať, ľudia tomu porozumejú. Ďakujem pekne. Možno by som zdôraznil na ďakujem tomto mieste práve tie poplatky, nech sa páči. Áno, ďakujem veľmi pekne, pán Bielik. No, skúsim takú krátku genézu, pretože si myslím, že dnes máme dosť priestoru na to, aby sme si hovorili pravdu, ako to bolo. Pamätám si veľmi dobre, keď terajší župan pán Frešo predložil na zastupiteľstvo návrh, aby sme nemocnici v Malackách, ktorá je v našej zriadovateľskej pôsobnosti, dali dotáciu 3 milióny eur. A vtedy vlastne celý tento údajný problém vznikol, keď náš poslanecký klub odmietol, aby sme súkromnému prevádzkovateľovi našej nemocnice dali 3 milióny eur. Pán Frešo stiahol tento svoj vlastný návrh, na čo sme aj s pánom primátorom Ondrejkom, ktorý predstavenstve tejto spoločnosti zastupuje mesto Malacky, aj to treba povedať veľmi jednoznačne, že tam nie je ako súkromná osoba, išli na poslanecký prieskum do tejto nemocnice. A je veľmi zvláštne, že dnes po 4 rokoch, čo pán župan Frešo mal väčšinu v zastupiteľstve a čo bol 4 roky županom, hovorí o tom, že treba zrušiť poplatky v Malackej nemocnici, pretože tie poplatky tam mali byť zrušené dávno. A všetci, ktorí sedia v zastupiteľstve a ktorí tam sedeli, to veľmi dobre vedia. Nakoniec vidím tu pána poslanca Dostala, ktorý, keď sa táto situácia v zastupiteľstve udiala, sám povedal, že je prekvapený, prečo sme tejto nemocničnej spoločnosti išli dávať 3 milióny eur dotáciu. A teraz sa vrátim k tomu problému. Do tejto nemocnice investoval Bratislavský samosprávny kraj už pomerne veľa miliónov eur. Preto nás prekvapilo, že župan Frešo a pravicové zastupiteľstvo chce investovať ďalšie 3 milióny eur krátko predtým, ako mali byť voľby. Preto sme tam aj s pánom primátorom Ondrejkom išli na poslanecký prieskum a pán riaditeľ nám opakovane povedal, že ak nedostanú peniaze, tak jednoducho začnú prepúšťať personál zo záchranky aj z pohotovosti. A musím povedať, že považujem za nenormálne, ak v zariadení, ktoré patrí úradu Bratislavského samosprávneho kraja, súkromná spoločnosť vyberá peniaze už len za to, aby obyvatelia mohli dostať základné vyšetrenie v tejto nemocnici. Aj preto v našom programe, po tom, čo sme pripravovali práve oblasť zdravotníctva v spolupráci s Lekárskou komorou, bolo jednoznačne navrhnuté, že tieto poplatky musia byť zrušené, pretože z pohľadu našej strany sú protizákonné. Tá nemocnica je v našej zriadovateľskej pôsobnosti, nie je to súkromná nemocnica. Do tej nemocnice sme investovali veľa peňazí a je úplne nezmyselné, aby tam vúcka ďalšie peniaze dávala, aby tam obyvatelia platili peniaze. Ďakujem pekne. Pán Frešo, nech sa páči. Práve toto je taký typický príklad podpasovej kampane, lebo nie 3 milióny eur a nie hneď, ale hovorilo sa o tom, že doplatíme
sestrám a lekárom na platy za to, aby tam bola ústavná pohotovosť a lekárska pohotovostná služba. Normálne na základe auditu, aby títo mali na platy a samozrejme na prevádzku. Vôbec tam nebola žiadna dotácia alebo niečo podobného, bolo to čisto lekárom a sestrám. Každý jeden v zastupiteľstve to vedel a ako náhle sme len zacítili, že sa z toho ide robiť predvolebná kampaň, no tak sme stiahli ten materiál, lebo to nemá zmysel. To je rozhodnutie, ktoré bolo na 3 roky dopredu, ale na tie platy lekárov, platy sestier a koniec koncov prevádzkové náklady, ktoré sa ešte menia, ak tie platy a lekárov, platy sestier. A to, čo je dôležité povedať, my sme tam chceli zachovať, aby tento región, tam mohli sanitky chodiť a odvážať tam pacientov. Práve toto ľudí zneistilo, lebo sa to stalo predmetom predvolebnej kampane. Ja len dokladám tým, že keď sa predtým rozhodovalo o tom, že sa tam opraví budova, že sa tam potom následne vybudujú nové operačky, všetky tie veci, na ktoré sme dnes hrdí, no tak to prechádzalo jednohlasne alebo je skoro jednomyselne v rámci zastupiteľstva. Rovnako vám ručím, že keby neboli voľby, tak na tie platy lekárov, platy sestier sa znova zdvihnú všetky ruky a pevne verím, že v tomto zastupiteľstve sa na tom dohodneme, bez toho, aby sa robilo z toho nejaké ohrozenie pre celý Malacký okres a pre celé Záhorie. A ja som presvedčený, že práve aj tie výsledky volieb na tých poslancov hovoria, že ľudia naozaj odmietajú takéto dezinterpretácie a idú skutočne po tej podstate. A čo sa týka tých samotných poplatkov, tie poplatky samozrejme treba zrušiť. Nie je to jednoduché, lebo bohužiaľ za predošlej éry bola nešťastným spôsobom tá nemocnica prenajatá. My sme to zdedili a postupne sme všetky tie podmienky upravovali. Preto som hovoril, že nech sa páči návrh zákona do Národnej rady, s poslancom Vilhelmom Novotným dávame, môžu poslankyne a poslanci Smeru zahlasovať za, ak budú poplatky zajtra preč, obrazne povedané. Respektíve budeme musieť vyjednávať, aby tie poplatky tam žiadne neboli. A to, čo treba povedať úplne takému, povedal by som skutočne, že takému ľudskému, že som presvedčený, že ak máme tú nemocnicu takú, že môžeme byť oproti iným krajom hrdí, lebo ja mám zoznam nemocnic, ktoré sa v Bystrickom kraji, ale aj v Žilickom predávali, zatvárali a tak ďalej a poliklinik. Nie, to je dôležité povedať. U nás sa nič zatvárať nebude, u nás sa žiadna pohotovosť rušiť nebude, nikto sa prepúšať nebude. Je to normálna nemocnica, na ktorú sme v Malackách hrdí a ľudia ju poznajú. Ďakujem pekne. Absolútne nemôžem súhlasiť s takýmto alibizmom, pretože pán Frešo mal väčšinu v zastupiteľstve Bratislavského samosprávneho kraja a mohol veľmi jednoducho do týchto zmluvných vzťahov vstúpiť vtedy, keď sme dávali ďalšiu dotáciu tejto nemocnici, čo bolo pred nejakými 2 rokmi. Už vtedy mohol nemocničnej AS povedať, že v poriadku, dostanete ďalšiu dotáciu, ale trváme na tom, aby poplatky pre obyvateľov boli zrušené. Ak si tu ideme tlieskať teraz tomu, že obyvateľia v Malackom okrese platia aj za to, že dostanú termín na bežné vyšetrenie. Ak si tu ideme tlieskať teraz za to, že obyvateľia v Malackom okrese platia za to, že im povedia výsledky z ich vyšetrení, tak to podľa mňa nie je správne. Ja zdravotnú starostlivosť v zmysle Ústavy Slovenskej republiky vnímam inak a zdravotnú službu vnímam ako verejnú službu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vidím, že vás tá téma zaujala, nech sa páči. Zaujala ma preto, lebo naozaj, keď pravdu, tak pravdu. Poplatky boli zavedené v roku 2012 a to, o čom hovoríme, to rozšírenie všetkých tých operačiek, CTčka a tak ďalej sa udialo a podpisovalo a hlasovalo sa mimochodom aj hlasmi vašich poslankyň, poslancov pani Flašíková Beňová v roku 2011. Takže povorme si normálne pravdu. Rok až potom to sa zavedli nejaké poplatky a my samozrejme tlačíme na to, aby boli zrušené. Ja už len doplním veľmi krátko. Pre mňa je úsmevné, ako pán Frešo využíva to, že kedy ako Smer hlasoval, pretože Smer mal v zastupiteľstve 13 poslankyň a poslancov. A všetko, čo pán Frešo chcel, aby mu prešlo, to všetko mu schválila jeho pravicová koalícia. Takže je smiešné teraz tvrdiť, že Smer snáď schválil to, že sa budú platiť poplatky v Malackej nemocnici. To je úplný nezmysel a príde mi to aj veľmi nekorektné takto to šíriť. Ďakujem pekne.
Ja môžem len konštatovať, prejdeme už k ďalšej otázke, že máme dobrú správu pre Malačanov, respektíve pre tých, ktorí patria do spádovej oblasti tejto nemocnice, pretože či už budete županom vy, alebo vy, tie poplatky sa zrušia. Aspoň to som pochopil z tejto diskusie. Takže ja, pán Bielik, ešte ak dovolíte veľmi krátko, pretože zdravotníctvo to nie je len téma nemocnice v Malackách. Zdravotníctvo sú aj naše polikliniky. A určite pani poslanci a pani poslankyne, či už súčasní alebo budúci, vedia, o čom hovorím. Máme aj polikliniky v zriaďovateľskej pôsobnosti. A treba tiež veľmi otvorene povedať, že to nebolo tak dávno, čo práve dneska už asi bývala členka SDKU, ale vtedy to bola ešte poslankyňa za SDKU, pani doktorka Plšeková, ktorá bola zhodou okolností predsedničkou zdravotníckej komisie, dostala do dlhodobého prenajmu nemocnicu alebo polikliniku na Šustekovej. A musím povedať, že prenajom na 35 rokov pred tým, čo je mala vypršať nájomná zmluva až v roku 2015, pol roka pred voľbami, tiež asi nie je celkom zmysluplný, nehovoriac už o cene, ktorú pani poslankyňa, respektíve jej zariadenie, dostalo k dispozícii od úradu Bratislavského samosprávneho kraja. A navyše v tejto poliklinike ani tak nie sú poskytované služby tých lekárov, ktoré obyvatelia práve v Petržalke potrebujú. Ja som v Petržalke pomerne dlho žila. Tam nám zostarla populácia, tam potrebujú obyvatelia najmä všeobecného lekára, potrebujú tam pediatrov a čo máme v zariadení našu Stekovej zoštihľovaciu kliniku. Takže toto asi tiež nie je spôsob, ako majú fungovať polikliniky v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Okay. Ešte pán Frešo, takže stručne popravde, prenajalo sa to družstvu 22 lekáriek, lekárov, ktorí na Šustekovej dlhodobo pôsobia a majú tam obrovské zázemie a samozrejme sú tam aj všeobecné lekári, sú tam aj normálne lekári, očiari, tí, čo tam normálne slúžia Petržalčanom a prenajalo sa to preto, aby mohli oni si zobrať úver a potom investovať, respektíve predĺžil sa tento prenajom. A znova, povedzme si to otvorene, v tejto miestnosti sedáva pán primátor Vtáčnik. To je jeden z ľudí, ktorý zdvihol za ten prenájom ruku, lebo sa mu to zdá dobre pre Petržalčanov a Bratislavčanov. Lebo dopoviem. Lebo tú župu sme skutočne viedli tak, aby to bolo dobre pre ľudí, bez stranických tričiek. Ja som to povedal otvorene. Deň po voľbách sa vyzliekajú stranické trička, ide sa robiť pre ľudí. Preto také obrovské penzum hlasovanie, ktoré prešlo krížom cez všetky politické kluby, lebo to bolo dobré pre ľudí. No tak hádam, primátor tohto mesta vie, čo je dobré pre Petržalčanov, aká poliklinika je dobrá, respektíve, že treba do nej investovať, či sú tam dobrí alebo zlí lekári. Preto zdvihol ruku a spolu s ním aj ďalší poslankyne, poslanci za Smer. Ja to hovorím preto, aby bolo jasné, že toto je naozaj len o volebnej kampani, toto nie je o tom, čo je dobré pre ľudí a treba sa pozrieť na celé tie 4 roky tak, ako sme tam normálne fungovali, čo všetko sme pre ľudí spravili. Petržalská poliklinika je jedno dobré rozhodnutie, ktoré si myslím, že umožní, aby sa tá budova, ktorá je stará, opravila a hlavne, aby ďalšie roky slúžila ľuďom všetkých tých 22 lekárov základných, ale aj tí ostatní, ktorí sú tam. Ďakujem pekne. Ja chápem, že pán Frešo sa snaží vyhnúť odpovedi, ale naozaj poslankyňa za SDKU pani Plšeková bola predsedničkou zdravotnej komisie a naozaj ona je tá, ktorá v tejto spoločnosti pôsobí. Tak ak sa ideme teraz tváriť a opäť tlieskať si, že poslanci za SDKU dostali do prenajmu na 35 rokov nemocnicu, teda polikliniku na Šustekovej a že to je v poriadku, prosím, tak si zatlieskajme k tomu. Ďakujem pekne. Napriek tomu, že som mal v téme zdravotníctvo pripravené ešte ďalšie otázky, do toho spadajú aj sociálne služby. Vidím, koľko času ste si vyčerpali, poďme k financovaniu. Uzatváram túto tému. Bratislavský kraj nie je v zlej finančnej kondícii, napriek tomu je v deficite. Podľa memoranda, ktoré samosprávy podpísali s vládou, je tu navyše povinnosť šetriť. Ako teda mienite dlh Bratislavského samosprávneho kraja znížiť? Kto prvý? Nech sa páči, pán Frešo. Ďakujem, odpoviem. To memorandum, ktoré sme podpísali, iniciovala mimochodom Bratislavská župa. To znamená, tie čísla, ktoré sú tam napísané, tak tie sme sami zadefinovali. A iniciovali sme to ako náš príspevok ku konsolidácii, ako chceme znižovať deficit samotný. Ja len ukážem, v akom stave sme zhruba našli tú Bratislavskú župu. My keď sme tam prišli, tak tam bolo také malé Grécko.
Malé Grécko znamená, že síce oficiálny dlh bol niekde okolo 20 miliónov eur, ale ďalších raz taký dlh bol na tom, že neboli zaplatené faktúry, napríklad mimochodom za také stavby, ako je Greslingova, 10 miliónov, mnoho miliónov mimochodom za to, aby za autobusovú dopravu. A to všetko sme narátali až do výšky 44,5 milióna eur. To sme prednesli do zastupiteľstva. Čuduj sa svete, znova aj poslankyne, poslanci z opozície hlasovali za to, že uznali, že v takomto zlom stave sme to našli niekedy v júni roku 2010. Dnes je to tak, že nemáme žiadne nezaplatené faktúry, okrem projektu Interact, ktorý mimochodom gestorovala pani Flašíková-Beňová, kde boli asi 6, 7, 8, 10 tisícové platy, ktoré boli dávané, o ktoré sa súdime, preto lebo ich považujeme za nemorálne a nesprávne vyplatené. A okrem týchto jedných faktúr nemáme žiadne nezaplatené. Naopak máme tam dostatočnú likviditu a vo všetkých ukazovateľoch sme niekde na prvom, druhom mieste, práve preto, že finančne je Bratislavská župa zdravá. To znamená, priznali sme všetky dlhy. To znamená, že všetky tie dlhy sme pretavili normálne voči bankám, tak ako sa slušia patrí, žiadne Grécko, žiadne čierne diery. A okrem toho jedného drobného súdneho sporu, ktorý pevne verím, že nám dá súd za pravdu, tak tam nemáme žiadny problém so splácaním. Naopak konsolidujeme, to znamená, splácame nevýhodné úvery. Mohol by som tu urobiť prednášku o tom, akým spôsobom tie úvery boli nabraté v predošlom období, ak ich splácame. A poviem to úplne otvorene, keby sme nemali povodne, do ktorých sme dali 8 miliónov eur úplne mimo plánu, aby sme opravili cesty, ktoré sú smerom na Častu a koniec koncov Pílu samotnú, no tak by sme boli na tom podstatne, podstatne lepšie. Bohužiaľ, tie pôvodne bolo znova konsenzuálne rozhodnutie celého zastupiteľstva, že áno, je to tak vážna vec, pri ktorej si zoberieme úver a jednoducho cesty opravíme. To je podľa mňa správne a voči občanom spravodlivé. Ďakujem pekne. Vidím, že aj vy máte pripravené tabuľky, nech sa páči. Aby teda ma nikto neupodozrieval, že vychádzam z nejakých informácií, ktoré sme si pripravili sami. Vychádzam zo záverečného účtu Bratislavského samosprávneho kraja. Dobre, toto je graf. Zo záverečného účtu Bratislavského samosprávneho kraja, kde je úplne evidentné, že v roku 2012 bol dlh župy 42 miliónov. To nie je vymyslené číslo, je to v našom záverečnom účte. Je tu aj záverečný účet z roku 2009, ten bol 15 miliónov eur. Tak neviem, či 22 miliónov eur môže byť úplne vymyslených v záverečnom účte. To je jedna vec. Ďalšia vec, keď už sa bavíme teda o hospodárnom financovaní na úrade Bratislavského samosprávneho kraja. Treba tu veľmi jednoznačne povedať, že keď sa spomína napríklad gymnázium na Greslingovej, tak sa spomína v televíznych reláciách, ale keď poslúžilo dobre do inzercie, tak tam nevadilo, že sa fotíme pred gymnázium na Greslingovej. Gymnázium na Greslingovej je jedna pekná investícia, ktorá sa v minulosti stala. To, či už boli tie náklady oprávnené alebo neoprávnené, na tieto otázky musí odpovedať niekto, kto sa tým má právo zaoberať. Ja chcem povedať jednu vec. Keď vznikli nejaké v minulosti podozrenia vo vzťahu k tomu, ako som pôsobila na úrade BSK ja, tak som to bola ja, ktorá požiadala hlavného kontrolóra, aby skontroloval činnosti, ktorými som sa ja zaoberala. Bolo to na moju žiadosť. Dneska sa nachádzame v situácii, že úrad má o 22 miliónov vyššie dlhy a keď som dala podnieť na úrad pre verejné obstarávanie, aby nám úrad pre verejné obstarávanie teda povedal, prečo na úrade neboli verejné obstarávania na práce a prečo vyše 11 miliónov eur išlo na schránkové firmy, tak sa úrad Bratislavského samosprávneho kraja tváril, že najprv teda sám na seba dal podnieť, ale dneska, keď som si overovala pred touto reláciou, že ako to dopadlo, tak tento istý podnieť úrad Bratislavského samosprávneho kraja, to je vyjadrenie úradu pre verejné obstarávanie, stiahol. Navyše, pýtam sa veľmi jednoznačne, že ak naozaj na úrade Bratislavského samosprávneho kraja je všetko v poriadku, ak všetko to, čo tam prebieha, je také čisté, ako tu terajší župan hovorí, tak prečo si vlastne úrad Bratislavského kraja berie drahú advokátsku kanceláriu, ktorá ho má zastupovať pred úradom pre verejné obstarávanie? Pýtam sa veľmi otvorene, čoho sa úrad Bratislavského samosprávneho kraja bojí vo vzťahu k úradu pre verejné obstarávanie? Aké materiály sa bojí predložiť? A je naozaj pravda, že z úradu Bratislavského samosprávneho kraja bolo viac ako 11 milión presunutých schránkovým firmám? To je proste realita a je to tak. A povedzme si úprimne, a opäť som si pomohla,
aby sme sa bavili o konkrétnych veciach. Bola tu spoločnosť, ktorá opravovala naše zariadenia bez verejného obstarávania. Táto spoločnosť sa volá Health Promotion SRO a táto spoločnosť má ako hlavnú náplň svojho podnikania, že je jediným dovozcom vzácnej substancie morské sérum. Napriek tomu, od nášho úradu dostala zákazky za 781 tisíc eur. Je to podľa vás v poriadku? Podľa mňa to v poriadku nie je. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, dáma a pán, na malú chvíľu vás preruším. Samozrejme, ďalší sa hlásil o slovo pán Frešo. Ja len prečítam pre našich divákov v televízii TA3 priebežné výsledky SMS hlasovania. Pavol Frešo 53% a Monika Flašíková-Beňová 47%. Pán Frešo má slovo, nech sa páči. Tak najprv k tomu vývoju toho dlhu. Samozrejme, tento rok sme zaplatili jeden obrovský úver a vieme všetci o tom, lebo sme to hovorili práve pri prerokovávaní záverečného účtu, kvôli čomu ten dlh bol 42 miliónov, teraz je 36 miliónov 950 tisíc. A to, čo treba povedať ohľadne fungovania Bratislavskej župy, no tak áno, sme na prvých miestach vo finančnom zdraví práve preto, lebo sme tú župu konsolidovali a práve preto, že sme všetky tie faktúry, o ktorých som hovoril, poplatili. To znamená, že v žiadnom prípade dnes nie je niečo, čo by nezostalo zaplatené. A čo sa týka tej témy havárií, my sme úplne jasne povedali a pomenovali sme tú tému, že to bolo v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, že to bolo za trhové ceny. Tu by som sa zastavil. Lebo kontrolór kontroloval podobné práce za roky 2008-2009 a zistil tam stovky percent predražení. Dokonca ja som si pozeral, môžete si to pozrieť na webe, že ako to bolo s haváriami napríklad v roku 2007. V roku 2007 je tam 30 alebo 40 havárií, asi za 3 milióny eur. A sú to iba 3 firmy. Za našej éry tých firiem bolo 42. A nie je pravda, že sú to schránkové firmy. O tom by sme mohli viesť diskusiu, že kto schránkovej firme odovzdal zmenky. A to môžeme prísť potom ďalej. Ale čo sa týka... Sú to firmy, ktoré normálne riadne na trhu podnikajú, je ich 42 a my nemáme problém s kontrolou. Preto, a teraz presne poviem, ako to je s kontrolou. Je to tak, že my sme vždy kontrolovali ceny, či sú trhové, aj pred samotnou zákazkou, aj po zákazke súdno-znaleckým odhadom, respektive súdno-znaleckým posudkom. To je niečo, čo sa predtým nikdy nerobilo a robíme to preto, lebo práve za éry pani Flašíkovej Beňovej dochádzalo k obrovským predraženiam. Mimochodom, spomínaná Greslingová je jediný zatiaľ nález, ktorý UVO našlo ako chybu a dalo za ňu 850 tisícovú pokutu. Práve za to, že sa zo 7 miliónov vyšplhala na vyše 20 miliónov samotná zákazka. To je niečo, čo proste nám sa nestalo. My sme mali 70 kontrol a nemali sme s tým žiaden problém. 70 kontrol v rámci našeho úradu, že sa prejednali potom aj časti tých kontrol v zastupiteľstve a bolo to úplne preukazateľné, že to je funkčné, že to funguje, že tam nie je nejaký vážnejší problém. Ale to, čo je asi dôležité, keď sme pri tých financiách samotných povedať, keď máte finančne zdravú župu, keď vám prechádzajú kontroly, keď vám ako dokonca banky obnovujú linky, to znamená, že vám dôverujú, tak to je reálny dôkaz toho, že Bratislavská župa je reálne v tejto chvíli zdravá. A ešte, čo sa týka kontroly samotnej, no my sami sme navrhli, nech sa z kontrolu, pre havárie obstarávania, a práve SDKUDS navrhla, aby to kontroloval hlavný kontrolór. Zdvihli ste za to ruku samozrejme všetci v rámci toho zastupiteľstva a tie materie sú hlavného kontrolóra, respektíve ďalšie sú na UV. To netreba okolo tohto nejak mystifikovať, to je jeden normálny, štandardný Dobre. Proces. Ďakujem Dobre, pekne. Takže ja pani Flašíková-Beňová. Ja som predpokladala, keďže už v minulej relácii to odznelo, že túto zvláštnu teóriu bude pán Frešo aj naďalej šíriť. A preto som sa dnes na to UVO obratila. Tak ja vám zacitujem, čo mi UVO odpísali, dobre?
Robilo UVO nejaké kontroly, pretože pán Frešo opakovane hovoril, že boli kontroly na úrade, ktorí boli všetky v poriadku. Úrad v minulosti nevykonal kontrolu postupov zadávania zákaziek v zmysle poverenia na výkon kontroly. To je na margo toho, že bolo 70 kontrol. A teraz druhá. Aký je stav konania vo veci podnetu, ktorý podal BSK sám na seba v tejto kauze? To je predpokladám to, čo pán Frešo hovoril, že SDK podalo samo na seba, alebo teda navrhlo podať na seba podnet. Tak opäť zacitujem. Autor podnetu vzal tento podnet naspäť. Ja by som sa chcela opýtať, či by pán Frešo mohol teda vysvetliť, možno ani nie nám, ale možno svojim kolegom, že z akého dôvodu zobral naspäť podnet, ktorý tam sám na seba podal. Nech to vysvetlí on, lebo ja tomu nerozumiem, pretože ja keď som požiadala hlavného kontrolora o vykonanie kontroly, tak som nikdy nepovedala, že tento podnet sťahujem, ale som hlavnému kontrolorovi bola v celom procese kontroly k dispozícii. Úrad BSK sa tvári, že na seba podal podnet a potom ho sám išiel na Úrad pre verejné obstarávanie stiahnuť. Navyše zamestnal súkromnú advokátsku spoločnosť, ktorá ho vo vzťahu k Úradu pre verejné obstarávanie zastupuje. To je podľa vás v poriadku? Podľa mňa to v poriadku nie je. No, som rád, že ste si aj odpovedali, pretože chcem len každého z vás upozorniť, že na kladený otázok som tu ja, od vás by som chcel počuť odpovede. Predpokladám, že pán Frešo bude chcieť reagovať, nech sa páči. Tak si v tom trochu urobme poriadok. Materiály sme odovzdali kontrolórovi tak, ako nás zaviazalo k tomu zastupiteľstvo. A samozrejme, ešte riaditeľ úradu požiadala aj UVO o kontrolu samotnú niektorých našich zákazov, ktoré boli spomínané. Tie, ktoré boli u kontrolóra, jednoducho zobral a povedal, že ich nemôže dať k dispozícii, lebo zákon mu nedovolil od kontrolóra ich zobrať. Tak je jednoducho zákon. Tak potom napísal, že tie sťahuje, pokým nedostane ich od kontrolóra späť. To je jednoducho zákonný postup. Ja som presvedčený, že pani kolegyňa Flašíková-Beňová vie, ako to funguje. A jednoducho je to tak, že od kontrolóra potom nech si ich UVO zobere a pokiaľ máme správu, tak si ich aj zobral. To znamená, normálne nech sa to vyšetri. A teraz vôbec k tomu zastupovaniu vzájomnému, no tak samozrejme, my tam máme skúsenosť s UVO a keď hovorím o 70 kontrolách, nielen UVO kontroluje to, čo sa deje na úrade. Tam je aj NKU, tam je aj interný audit, tam je všetky tie kontroly, ktoré tam prechádzajú. Naozaj ich bolo 70 a nebol tam žiaden nález. Ale keď sme pri tom UVO, no tak UVO kontrolovalo Úrad Bratislavského samosprávneho kraja, našlo tam asi 16 pochybení, z ktorých jedno išlo naozaj na tak obrovskú pokutu. Jedno mimochodom v oblasti Interaktu, to je to, čo ste spravovali a to je to, o čo sa my v tejto chvíli súdime. A samozrejme, že keď dostane niekto takú historickú pokutu, ako je 800 000 eur, no tak samozrejme požiada advokátsku kanceláriu, aby ho zastupoval, lebo takúto historicky obrovskú pokutu nemôžeme my akceptovať. Inými slovami, postupujeme úplne štandardne, obhajujeme prácu, ktorú robíme a sme presvedčení, že máme pravdu. Ďakujem pekne. No, pani Flašíková-Beňová. Prepačte, pán redaktor, ale ja naozaj nepovažujem za štandardné dať na seba podnet na UVO a potom ho stiahnuť. A takisto nepovažujem za štandardné, ak hlavný kontrolór ide zhodou okolností akurát pred voľbami, keď má predložiť tieto doklady na dovolenku a vybere si dovolenku. A takisto podľa mňa nie je štandardné, keď na zasadnutí zastupiteľstva sa pýtame, či už vedúceho ekonomického odboru alebo vedúceho verejného obstarávania, akým spôsobom sa dostali k spoločnostiam, ako som tu ukazovala, Health Promotion, ktorá naozaj dováža vzácnu substanciu morské sérum, ako sa dostaneme k takejto spoločnosti na úrade, že táto spoločnosť dostane zákazky za 781 000 eur bez verejného obstarávania. A potom sa naozaj ide pán Frešo tváriť, že Úrad Bratislavského samosprávneho kraja je transparentný, tak to snáď žartujeme tu. Ďakujem pekne. Navrhujem, dáma a pán, ešte po jednej reakcii k tejto téme a pôjdeme na ďalšiu tému. Pán Frešo, nech sa páči, ak chcete reagovať k tejto téme. Ja som teraz nerozumel, priznám sa. Pretože tu zaznel potlesk, ja sa ospravedlňujem, dúfam, že diváci doma rozumeli, mám mikrofón blízko pri ústach. Navrhujem, aby ste ešte každý z vás mali jednu reakciu k tejto téme a pôjdeme k ďalšej. Nech sa páči, pán Frešo. Ja veľmi stručne na to zareagujem. Všetky tie doklady sme dali v rámci zákona tomu, komu sme boli povinní. Nebolo tam nič mimo zákona. A znova to podotknem. Vždy sme postupovali v súlade so zákonom. Vždy sme overovali ceny aj predtým, aj následne overovali sme aj vykonané práce.
Postupovali sme tak práve preto tak dôsledne, lebo v roku 2008-2009 bolo mnoho pochybení práve, ktoré indikoval hlavný kontrolór, na základe ktorých boli spochybnené mnohé takéto stavebné zákazky za éry pani Flašikovej, Beňovej. Zaviedli sme tam o mnoho transparentnejší systém a mimochodom také isté havárie máte aj za vašej éry v roku 2007. Nech sa páči, zverejnené sú všetky faktúry. Jednoducho je to dané tým, že ten majetok je v dosť zlom stave, nečerpali sa na ňoho eurofondy a je to niečo, čo je úplne normálne na bratislavskej župe. Ja som presvedčený, že to vieme normálne, štandardne obhajiť. Je to za trhové ceny, nič tam nezmizlo, nič tam ako nechýba. A hlavne, ešte keď máme tú poznámku k tým schránkovým firmám, práve 10 miliónové zmenky z Danu Barney boli odozdané firme, ktorá je schránková do zahraničia. No a keď už používame tento výraz, toto boli normálne slovenské firmy, ktoré normálne ich prácu niekto skontroloval, normálny stavebný dozor s okrúhlou pečiatkou a to je niečo, keď ich je 42, tak robí z toho nejakú vedu, mi to prípada zbytočné. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pán Frešo bude aj dnes tvrdiť, že všetko bolo v súlade so zákonom a že z úradu všetko predložili v súlade so zákonom. Takže aj na to som sa spýtala dnes úradu pre verejné obstarávanie, ktorý mi oznámil, že autor podnetu nevedel úradu zabezpečiť doručenie dokumentácie. Je to odpoveď z dneška, tak už aktuálnejšiu som nezískala teraz spred hodiny asi. Chcela by som povedať ešte jednu vec, že je naozaj už také smiešne, aby po 4 rokoch vládnutia, spokojného vládnutia s väčšinou za chrbtom, sa pán Frešo dneska vyhováral na Vladimíra Bajana. A on vlastne ani nehovorí o Vladimírovi Bajanovi, ale hovorí o mne, čo ja som nemala ani štatutárne zastupovanie na úrade BSK. Takže možno, že ak si to chcel s niekým vybaviť, tak pán Frešo naozaj mohol túto diskusiu 4 roky viesť s bývalým štatutárom. Tak? Ako ja dneska nehovorím o tých, ktorí sedeli ako vicežupani na úrade BSK, ale hovorím o pánovi Frešovi, pretože pán Frešo je štatutárny zástupca a nebudem sa na nikoho iného ani v budúcnosti vyhovárať. Ďakujem. Ďakujem. Predsa len pán Frešo, ešte ja chcel, berme to ako to, faktickú poznámku. Ale fakticky je to tak, že to, čo je u kontrolora, to sme nemohli dať. A pani Flašiková Beňová to dobre vie. Taký a kontrolor bol na dovolenke. A nie, kontrolor nebol na žiadnej dovolenke. My, kontrolor je podriadený zastupiteľstvu a my mu nemôžeme nič prikázať. Tak znie zákon. A jednoducho možno je zvyk zasahovať do nejakých iných úradov proti zákonom, ale nie za moje éry. Určite dobre, ďakujem nie. Ďakujem pekne. Viete, ja ešte doplním. Tak ešte ja ešte veľmi krátko doplním, vás. Že najmä by v politike nemal byť zvyk, že sa úrad bude voči kontrole úradu pre verejné obstarávanie zaštiťovať nejakou súkromnou advokátskou kanceláriou, keďže má svoje vlastné právne oddelenie a mal pocit, že potrebuje niečo právne ochrániť, tak to mal robiť cez svoje právne oddelenie. Ale najať si jednu z najdrahších bratislavských advokátskych kancelárií na to, aby som nemusel predložiť doklady úradu pre verejné obstarávanie, nie je korektné. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ukončujem túto tému, využijem tú príležitosť, aby som našim divákom pri televíznych obrazovkách opäť povedal, ako hlasujú zatiaľ v SMS hlasovaní. Všimol som si, že aj viacerí z vás majú v rukách tu v sále mobilné telefóny, tiež pravdepodobne hlasujú SMS správami. Musím k tomu dodať pre divákov pri televíznych obrazovkách, ako aj pre vás. Máme nastavený systém unikátnych SMS správ, to znamená, nemalo by byť možné z jedného čísla poslať viac ako jednu SMS-ku za sebou. Zatiaľ v priebežnom hlasovaní vedie Pavol Frešo 54%, na druhom mieste. Na druhom mieste pani Monika Flašiková-Beňová so 46%. Ďakujem vám pekne.
Ukončili sme tému financovania, bola veľmi zaujímavá, to je vidieť aj na čase, ktorý ste si zatiaľ vyčerpali. Takmer nemám možnosť do toho zasahovať, ste naozaj vynikajúci diskutujúci a jeden aj druhý. Ďakujem vám za to, ale predsa len poďme k ďalšej téme. Je to doprava, sú to viaceré otázky, ktoré sú s tým spojené v tom čase, ktorý vám zostáva. Dúfam, že stihneme prebrať aspoň niektoré z nich. Čo by mal, alebo koho by mal podľa vás voliť človek, ktorého z vás, ktorý by už v blízkej budúcnosti chcel prejsť integrovanou dopravou plynule, napríklad z Rusoviec na letisko, alebo ešte niekde ďalej. Kto začne? Nech sa páči. Ja vám to zdáme. Ďakujem vám pekne. No, ja si myslím, že vôbec, keď sa voliči rozhodujú, koho by mali voliť, tak by mali voliť toho, kto im ponúka nejaký kompletný program. A tento kompletný program by mal byť aj v oblasti dopravy. My sme v spolupráci s mnohými odbornými združeniami, ale aj s Ministerstvom dopravy Slovenskej republiky pripravili veľmi komplexný program rozvoja dopravy, či už sa to týka rozvoja integrovanej dopravy, alebo sa to týka vybudovania nových cestných komunikácií, ktoré Bratislavský kraj naozaj súrne potrebuje. Tu sa už dlho hovorí o tom, aké je nevyhnutné, aby sa postavil nultý okruh, teda D4, R7, a stále sa o tom rozprávalo a rozprávalo. A ja sa veľmi teším, že teraz sa vláda Slovenskej republiky rozhodla, že práve do Bratislavského samosprávneho kraja investuje historicky najvyššiu sumu na rozvoj dopravy, a to je 1 miliarda eur. Veľmi sa teším aj z toho, že sa snažíme pripraviť a predložiť do masterplánu Európskej komisie aj veľké infraštruktúrne projekty, ktoré Bratislavský samosprávny kraj, ale aj mesto Bratislava určite potrebuje. Je to napríklad zastávka regionálnej železničnej dopravy, ktorú v minulosti Jan Figel aj so súčasným županom označovali ako filiálku, ktorá ale nikdy v projektoch Európskej komisie nebola, Európska komisia s ňou nikdy ani nepočítala. Ja som na to upozorňovala nielen bývalého ministra Figela, ale upozorňovala som na to aj ďalších, ktorí o tom stále na Slovensku rozprávali. Takáto alternatíva neexistovala. Európska komisia by niečo podobné nikdy nefinancovala. Preto som rada, že ministerstvo dopravy prichádza teraz s takými reálnymi plánmi a s takými reálnymi projektami, ktoré sa naozaj dajú investovať či už z peňazí Európskej komisie, teda Európskej únie, ale že na to aj vláda Slovenskej republiky hľadá ďalšie prostriedky, či už to je kompetencia vlády. PP projektov a tak ďalej. A tu je celku veľmi dôležité ale aj to, keďže to bude na území Bratislavského samosprávneho kraja. A keďže je nevyhnutné, aby sa s tým čo najskôr začalo, aby sme dobre spolupracovali s vládou, aby sme s vládou nebojovali, aby sme nebojovali s európskymi inštitúciami, ale aby sme hľadali nejaké konsenzuálne riešenia. Ja som veľmi rada, že som spolupracovala s vynikajúcimi ľuďmi, ako bol napríklad alebo ako je starosta Dunajskej Lužnej, pretože práve R7-čka je pre túto časť Bratislavského kraja veľmi dôležitá. Do budúcnosti verím, že vláda Slovenskej republiky naozaj všetky tieto projekty zrealizuje bez ohľadu na to, kto vyhrá tento súboj o predsedu BSK, že BSK bude veľmi dobre s vládou spolupracovať. Ďakujem pekne. Dovolte mi zopakovať otázku. Nakoľko sme prešli naozaj až k R7-čke, D4-ke a tak ďalej, ja som sa pýtal konkrétne len na to, čo je v kompetenciách vyšších územných celkov, koho z vás by mal človek voliť, ak chce už v blízkej budúcnosti prejsť integrovanou dopravou plynule, napríklad z Rusoviec na letisko alebo ešte ďalej, možno do Pezinka, pán Frešo. Tak ja myslím, že tú našu garnitúru, teda inými slovami poprosím, aby dali hlas mne, preto lebo po 10 rokoch rôznych teórií sme konečne spustili integrovanú dopravu v Bratislave a na Záhori a samozrejme od decembra to bude Senec a Pezinok. A myslím, že je prirodzené dávať hlas tým, ktorí chcú pokračovať v tom, čo niečo aj dokážu. Rovnako je to aj otázka tej spomínanej filiálky. Je úplne zbytočné nejakým spôsobom do toho búšiť, že ten alebo onen minister. Ja som zažil troch ministrov, ktorí zápasili za filiálku. Bol som na tých rokovaniach. Je to dobrý projekt. Mrzí ma, že sa odkladalo 7 rokov, ale určite urobíme aktívne všetko preto, aby bol normálne zavedený, aby sa vlakom dalo chodiť miesto tých zapchatých ciest až smerom do širšieho centra. Každý tomu rozumie. Mesto bolo za, ministerstvo bolo za troch ministrov, nebol s tým žiaden problém a myslím si, že koniec koncov tento projekt sa presadí. Ďakujem.
Nech sa páči. Treba veľmi otvorene povedať, že v projekte Bratislavskej integrovanej dopravy sa toho za 4 roky urobilo naozaj veľmi málo. A to je objektívna realita. Jednoducho sa podarilo spustiť iba jednu časť, napriek tomu, že súčasné vedenie alebo župan Frešo a zastupiteľstvo mali na to 4 roky. Viete, keď som chodila ešte na ministerstvo výstavby regionálneho rozvoja, keď sa pripravoval operačný program Bratislavský kraj, tak vtedy sa nám podarilo vyčleniť na to pomerne peknú čiastku peňazí. A žiaľ Bohu, za tie 4 roky sa naozaj z tejto čiastky podarilo minúť všetko na technickú pomoc, ale málo sa podarilo minúť na to, na čo tieto peniaze boli v prvom rade určené. A hovoriť teraz o tom, že sa to nepodarilo, lebo to spustíme až neskoršie, to znie síce dobre, ale naozaj na to mali 4 roky, aby to realizovali. A ja sa tu teraz nechcem hádať, ani toto ani nie je, že kritika pre kritiku. Ja tu ani nikomu nechcem skákať do reči a mať nejaké poznámky, keď niekto iný rozpráva, pretože sa to nehodí. Ale treba si povedať pravdu, 4 roky neboli využité na to, na čo využité mali byť. A jednoducho pán Frešo a zastupiteľstvo BSK nedokázali tie peniaze, ktoré nám sa podarilo ešte na operačný program Bratislavský kraj aj na projekt Bratislavskej integrovanej dopravy vybaviť, zrealizovať. Taká Ďakujem je pravda. Dáma a pán, dovolte mi opäť uzatvoriť túto tému. Samozrejme, faktickú poznámku môžem akceptovať. Faktická je, že keď dnes zájdem napríklad na Mlynské Nivy a kúpim si tento lístok, cvaknem ho v novom štítkovači, ktorý bol práve za tieto európske peniaze obstaraný v autobuse a idem na jeden lístok krížom na Záhorie, tak to je integrovaná doprava. Nech sa páči, každý to môžete vyskúšať. Je to iné ako reči, treba vnímať realitu a treba v tom pokračovať po celom kraji. Ďakujem. Aj pre vás jedna faktická poznámka, nech sa páči, pani Monika Flašiková-Beňová. Toto je už len také prekaranie, ale ja poviem veľmi úprimne, ak sa nepodarí vybaviť rozšírenie na o jeden rok na čerpanie tých prostriedkov, tak ste jednoducho tie peniaze nedokázali vyčerpať, taká je realita. A to, že sa dostanete na Záhorie, to neznamená, že ste realizovali projekt Bratislavskej integrovanej dopravy, lebo ten nebol zrealizovaný. Ďakujem pekne. Končím túto tému. Pohľad na časomieru hovorí, že naozaj veľmi poctivo čerpáte ten čas, ktorý vám bol pridelený. Pani Monika Flašiková-Beňová, 1 minúta 53 sekúnd, pán Pavol Frešo, vám zostáva 1 minúta 47 sekúnd. Končím teda tému dopravy, aby sme stihli ešte ďalšiu tému. Otvorila sa tesne po skončení prvého kola. V podstate už v našich diskusiách, ktoré sa odohrali tesne, to znamená 10. v nedeľu, a už otvárala téma kompetencií vyšších územných celkov, toho, v akej podobe majú v budúcnosti byť zachované. Či náhodou tieto voľby už nie sú poslednými voľbami do takéhoto charakteru a tejto podoby vyšších územných celkov, ako ich poznáme, či by sa nemalo prejsť k inému modelu 3 ku 1, alebo len 3 kraje, možno viacej krajov, dokonca som počul o 16. To sú naozaj rôzne témy, ktoré boli nastolené. Ja sa teda, ak dovolíte, dáma a pán, opýtam dve otázky. Čo si myslíte o téme kompetencií, či by mali byť vyššie, alebo naopak nižšie. Bol by som rád, keby ste sa napríklad vyjadrili k téme zákonodárnej možnosti alebo práva predkladať zákony do Národnej rady s kompetenciami vyšších územných celkov. A plus, a to je možno veľmi zaujímavá otázka, začali sme Malackami, poďme teda na Záhorie. Nie je tak trocha zvláštne, že to Záhorie je rozdelené medzi tri vyššie územné celky. Kam vlastne patrí? Do Trnavského kraja, do Nitrianského kraja, do Bratislavského kraja? Nemalo byť v budúcnosti naozaj to štátoprávne usporiadanie urobené podľa historických regiónov, podľa toho, aby niekde na východnom Slovensku Spíš nebol rozdelený na dve časti, aby sme tu na západnom Slovensku, ak ho to tak teda nazývame, historicky nemali rozdelené Záhorie medzi tri vyššie územné celky? Prosím, je to komplex otázok. Máte málo času, kto začne? Tak ja si myslím, že toto je téma určite na budúce obdobia. Som presvedčená o tom, že
by to nemalo byť len politické rozhodnutie, ale malo by to byť rozhodnutie, ktoré je opreté o nejaké odborné stratégie. Keď si vezmeme dnes, ako je rozložená Európska únia, ako sú rozložené regióny v jednotlivých členských štátoch, myslím si, že Slovensku by prospelo, keby malo tri silné regióny, ktoré by boli konkurencieschopné a ktoré by mohli naozaj aj zviesť ten súboj v rámci, povedzme, cezhraničných programov so silnými regiónmi v rámci iných krajín. Takisto som presvedčená o tom, že tá reforma, ktorá bola v minulosti, ktorú pripravoval ešte pán Nižňanský, bola takou úvodnou reformou. Myslím si, že za tých 12 rokov sa podarilo veľa chyb vychytať. Zistili sme, kde sú tie slabé miesta, ale z môjho pohľadu, a ja som to povedala už predtým, ako sa kampaň začala, je 8 samosprávnych krajov pre Slovenskú republiku pri 5,5 miliónoch obyvateľov úplne zbytočným luxusom. Ďakujem pekne. Pán Pavol Frešo. Úprimne povedané, ja túto tému tesne po prvom kole vnímam ako zástupnú tému, ktorú nadnesol Smer, aby prekryl nejaké výsledky volieb do samosprávnych krajov, špeciálne ten debakel, ktorý zažili v Bratislavskom kraji. A poviem to aj prečo. Lebo ak argumentujeme tým, že máme nízku volebnú účasť, tak okolko sa zvýši, keď to centrum bude ešte ďalej? No nezvýši sa. To, o čom sa dá hovoriť, je pri súčasných krajoch hovoriť o zvýšení kompetencií, len to sa žiadnemu ministrovi nechce v tejto chvíli. To znamená napríklad, na čo máme na obvodných úradoch školské kompetencie, ktoré môžu kľudne prejsť na župy, kde to isté robíme. Takisto by sa dalo ísť ďalej. Čiže keby sme prenesli tieto kompetencie, potom by bol určite aj väčší záujem o voľby do župy, ako do župy také podobe, aké sú teraz. A ja som presvedčený, že koniec koncov ľudia najlepšie si vyberú, čo chcú mať pre budúcnosť. A pred týmto druhým kolom skutočne hovoriť im o tom, že ideme kandidovať do toho, čo navrhujeme sami zrušiť. To mi prípada také neveľmi férové, povedal by som, že také metúce. Ďakujem pekne. Dáma a pán, možno to o mne neviete, ale ja som polovičný záhorák. Ja vám naozaj tú otázku, čo sa týka záhoria, neodpustím. Pani Flašiková-Beňová, nech sa páči. Dobre, no ja si myslím práve, že je absolútne korektné, ak práve predtým, ako si ľudia v druhom kole majú vyberať, majú politici pomenovať, akú majú predstavu o budúcnosti vyšších územných celkov na Slovensku. A čo sa týka záhoria, ja som mala možnosť hovoriť prakticky skoro s každým starostom a samozrejme aj či už s pánom Slezakom zo Stupavy alebo s pánom Ondrejkom, ktorý je nakoniec aj môj kolega. A je veľmi nefér, že práve v obciach na Záhorí nemôžu, povedzme, čerpať teraz európske fondy, zatiaľ čo o pár kilometrov ďalej v Trnavskom kraji tie fondy čerpať môžu. To znamená, že naše obce musíme oveľa lepšie vybaviť, musíme im umožniť, aby sa aj oni dostali k týmto európskym peniazom do budúcnosti. A práve preto je na mieste aj otvárať teraz debatu o tom, ako v budúcnosti má vyzerať územná samospráva a koľko má byť vyšších územných celkov. Ďakujem pekne. Pán Pavol Frešo. Nech sa páči, pán Frešo. Treba popravde povedať, že otázku toho, že kam patrí Záhorie, respektíve ako chceme do toho čerpať eurofondy, tak to je otázka, ktorú treba vyriešiť z vládnej úrovne, nie tým, že prekreslíme mapy, ale tým, že konečne zrušíme tú chorú štatistiku, ktorá hovorí, že sa tu máme podstatne lepšie ako v Berlíne, podstatne lepšie ako v Dolnom Rakúsku a tak ďalej a tak ďalej. To je štatistika, s ktorou vláda môže niečo spraviť. My sme podklady normálne odstupovali, opakovane sme o tom rozprávali a len tak sa dá vyriešiť to, aby sa dali čerpať eurofondy aj na Záhorí. Netreba na to nič meniť, netreba žiadne nové voľby po týchto voľbách, netreba nič prekresľať, treba na tom jednoducho makať. A čo sa týka vôbec týchto volieb ako takých, keďže ja ich považujem naozaj za vyjadrenie vôle voličov, ja som presvedčený, že toto nechajme na ďalší parlament a tieto voľby vyriešme o týždeň tým, že normálne dajme hlas kandidátom, nech môžu pokračovať a vec je vybavená. Ďakujem pekne.
Jedna krátka veta ešte pre vás. Ja už len na záver. Nedá sa stále na niekoho vyhovárať. Raz na vládu, raz na bývalé vedenie VUC. Ako treba mať aj vlastný zmysel pre zodpovednosť a treba Ďakujem túto pekne. Zodpovednosť aj využívať. Ďakujem pekne. Dáma a pán, veľmi pekne ďakujem. Vyčerpali ste si všetok čas, ktorý bol určený pre dnešnú diskusiu pred druhým kolom volieb do vyšších územných celkov. Ja by som si pomohol možno dvoma cudzími slovami, jedným anglickým, bolo to fresh. A veľmi pekne ďakujem. Veľmi jedným talianským, bolo to bene. Veľmi pekne ďakujem. To bolo pekné. Nezostanem dlžný ani vám, nič, dámy a páni, tu v publiku. Niekedy to bolo ako na hokeji. Výborne. Veľmi pekne ďakujem. Takže ďakujem veľmi pekne pani Monike Flašikovej Beňovej, pánovi Pavlovi Frešovi za zaujímavú diskusiu. V tejto chvíli ukončujem SMS hlasovanie našich divákov doma pri televíznych obrazovkách. Veľmi pekne ďakujeme za hlasy v prospech jedného či druhého kandidáta, ktoré nám posielate počas všetkých našich priamých prenosov. Je to naozaj zaujímavé porovnanie potom s tým, ako tie jednotlivé voľby dopadnú a aké sú potom tie skutočné výsledky jednotlivých kandidátov. Ja už len v krátkosti pripomeniem, že v našich prenosoch pred druhým kolom volieb do vyšších územných celkov budeme pokračovať aj naďalej. Už v túto nedeľu, keď v rámci relácie v politike odvysielame súboj z Nitrianskeho samosprávneho kraja, potom v pondelok, keď budeme v Trnave, no a napokon to bude útorok, keď sa presunieme do Košíc. Takže to sú tie naše plány pre ďalšie dni. Naozaj postupujeme opačným smerom ako na začiatku, keď sme išli od Prešova po Bratislavu, teraz ideme od Bratislavy opäť na východné Slovensko. Budeme veľmi radi, ak nám budete opäť venovať takú hojnú pozornosť, ako to bolo v predchádzajúcich prenosoch. Teraz výsledky už definitívne dnešného SMS hlasovania. Pavol Frešov 55%. Pani Monika Flašíková-Beňová, poviem to ešte raz, pani Monika Flašíková-Beňová, 45%. Dámy a páni, doma pri televíznych obrazovkách, ďakujeme vám za vaše hlasy, ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás opäť v nedeľu. Bude to už od 11.45 priamy prenos z Nitrianskeho samosprávneho kraja. Dovidenia. Dovidenia.